Je len málo slovenských futbalistov, ktorých poznajú po celom svete. No meno Martin Škrtel si zaslúžene našlo miesto medzi elitou. Tvrdý, spoľahlivý a rešpektovaný obranca, ktorý si získal srdcia fanúšikov od Ruska cez Liverpool až po Turecko. Toto je príbeh bojovníka z Handlovej, ktorý sa nikdy nevzdal. Narodil sa 15. decembra 1984 v Handlovej. Prvé kroky s loptou urobil vo svojom rodnom klube FK Hajskala Rástočno, neskôr prešiel do Prievidze a odtiaľ do Trenčína, kde sa z neho začal formovať profesionál. Ako 19-ročný prestúpil do Zenitu Petrohrad za 300 000 eur. V Rusku si musel zvykať na novú kultúru, jazyk aj tvrdý futbal. No práve toho posilnilo. Odohral viac než 100 zápasov a v roku 2007 pomohol Zenitu získať ruský titul. Už vtedy si ho všimli popredné európske kluby. V januári 2008 prišla ponuka, ktorá zmenila jeho život. Liverpool, klub s obrovskou históriou, zaplatil za Škrtela 6,5 milióna libier. Vtedy to bol rekordný prestup pre slovenského hráča. Fanúšikovia si ho rýchlo obľúbili. Nie pre krásne góly, ale pre srdce, ktoré nechával na ihrisku. Škrtel bol tvrdý, nekompromisný, ale zároveň férový. Spolu s Danielom Egerom vytvorili jednu z najlepších obran Premier League. V sezóne 2011-12 získal ligový pohár, strelil dôležité góly a bol vyhlásený za hráča sezóny v Liverpoole. Medzi jeho najpamätnejšie zápasy patrí víťazstvo 5-1 nad Arsenalom, kde strelil 2 góly. Ale aj dramatický duel s Manchesterom City, kde skóroval a pomohol týmu udržať nádej na titul. Žiaľ, titul s Liverpoolom mu tesne unikol. No rešpekt si získal nielen od fanúšikov, ale aj od súperov. V národnom drese debutoval v roku 2004. Odohral 104 zápasov a strelil 6 gólov. Bol kapitánom reprezentácie, lídrom kabíny a oporou v obrane. V roku 2010 pomohol Slovensku postúpiť na prvé majstrovstvá sveta v histórii, kde sme senzačne porazili Taliansko. Na Euro 2016 viedol Slovensko ako kapitán. Bojoval, dirigoval, bránil. Presne ako celý život. V roku 2018 dosiahol významný míľnik. 100 zápasov za Slovensko. V roku 2019 ukončil reprezentačnú kariéru. Po odchode z Liverpoolu nasledovala turecká kapitola. Vo Fenerbahče patril medzi opory a stal sa miláčikom fanúšikov. Neskôr krátko pôsobil v Atalante, kde sa však nezžil s prostredím a rýchlo odišiel. Do Turecka sa vrátil ešte raz, do klubu Istanbul Başakşehir, kde získal titul v sezóne 2019-20. Po 17 rokoch v zahraničí sa v roku 2021 vrátil domov, do Spartaku Trnava. Fanúšikovia ho vítali s nadšením. V drese Trnavy sa zapísal do histórie ako najstarší strelec klubu. A keďže sľuby treba plniť, na záver kariéry si ešte zahral za svoj rodný klub FK Hajskala Rástočno. Futbalom však Škrtel žije ďalej. V roku 2024 sa stal športovým riaditeľom Dates Dunajská Streda, no o pár týždňov v klube skončil. Začiatkom roka 2025 sa vrátil do Trnavy. Tento raz v pozícii športového manažéra. Martin Škrtel je symbolom poctivej práce, vytrvalosti a srdca. Na ihrisku bol nekompromisný, mimo ihriska pokorný. Zanechal hlbokú stopu v Liverpoole, v národnom tíme aj v srdciach fanúšikov. Je to príbeh o tom, ako sa z chlapca z Handlovej stal kapitán reprezentácie a legenda Liverpoolu. A hoci už nebehá po trávniku, jeho odkaz tu ostáva.